Takže dobrý večer, vítam vás v našej pravidelnej súťaži. Na trojku. Dobrý večer, vítam vás v našej pravidelnej talk show za školou. Ja som váš sprievodca dnešným večerom. José Alonso Montoya Fernando Hernández de la Rosa, alebo skrátené Ištvan. Takže v našej talk show spovedáme žiakov, pýtame sa na ich názory, postoje k veci, k politike a vlastne by sme mohli rovno už aj začať však. Takže spýtame sa pani Marilyn Habsburgovej, že? Dobre som to vyslovil? Áno. Dúfam, že hej. Takže prečo ste si vybrali túto školu? Čo vás tomu viedlo? Beznádej? Alebo čo? Nemohli ste sa dostať na jednej školy, mali ste zlé známky, alebo proste... Čo? Prečo? Mali ste tu nejakého známeho? Alebo čo? Cítim no sa... tak čo? Prosím, už sa vyjadrite k veci. Cítim sa tu ako elita. Vidíte? Nemá to zmysel. To bolo ako všetko? Fakt? Ja sa na to vykašlem. Liptovský Mikuláš je zvolenský. Aj Spišský štvrtok je zvolenský. Aj Dunajský Klatov je zvolenský. Celé Slovensko je zvolenský, pretože jesť zvolenský znamená jesť lahodný smotanový jogurt s množstvom skvelých príchutí pre každého. To bol cez víkend. Bože, som sa cez víkend tak. Aj my jeme zvolenský. No, a keďže sme boli svedkami takej malej reklamnej vsuvky na jogurty Zvolenský, tak ma reku napadlo, že by som sa pani Marilyn Habsburgovej mohol spýtať, že aká je najobľúbenejšia príchuť. Vanilkový pribináčik. Vieš aj môj? No, nič. Budeme končiť, lebo nasleduje nejaká trápna telenovela. Možno trochu viac trápnejšia ako toto naše, Majte sa s Bohom. Plat.